Ježiš Kristus. Dobrý deň prajem všetkým. Dnes je pondelok 6.2. Z uplynulého týždňa. Také zaujímavosti sa týkali zvlášť zasveteného života, pretože pápež František vyzýva modliť sa za zasvetené osoby. Taktiež vymenoval nových predstaviteľov Maltézskeho rádu a v tejto takej problematike sa budem venovať v druhej časti zvlášť, ale pretože rôzne médiá ináč hovoria o dôvodoch, dokonca kritika je tam na pápeža. Takže ja len teraz spomeniem, že z uplynulého týždňa tie hlavné udalosti. Že Svätý Otec vymenoval monsignora Becciu za svojho delegáta pre Maltézsky rád. Tento delegát má na starosť Maltézsky rád len je takým niečo medzi rádom a pápežom ako takým spojencom. Ale hlavný predstaviteľ ten bude vymenovaný až neskôr. A ďalšia taká správa, že Albrecht von Boeselager, tak ten bol najprv odvolaný z radu týmto hlavným predstaviteľom a neskôr hlavný predstaviteľ bol odvolaný pápežom. On síce dal demisiu sám, ale pápež je ten, ktorý vlastne schvaľuje demisiu. Čiže to je len tak v krátkosti, potom sa budem o tom venovať viac. Ďalšou zaujímavou témou je, alebo takou správou, ktorá hovorí o tom, že o spore medzi novozvoleným prezidentom USA Donaldom Trumpom a pápežom Františkom. Totižto, ako vieme z minulého týždňa ešte, pápež sa vyjadril, že nebude predčasne sa vyjadrovať, komentovať kroky prezidenta Trumpa, ale až neskôr, keď sa ukáže, že nejak tak konkrétnejšie. A naozaj tento týždeň sa aj stalo, o čom svedčia výroky Donalda Trumpa, ale aj pápeža Františka. Aby som bol konkrétnejší, ako sa vyjadril napríklad pápež František. Je to v češtine, ale budete tomu rozumieť. Hej. To není niečím, co bych četl v knihách, ale vidím to v novinách a v televízii každý deň, povedal pápež František. A mal na mysli konkrétne tou zvrácenosti nebo můžete žíci hříchem, který Ježíš odsudzoval nejvíce, je pokrytectví a přesně k tomu dochází, když někdo tvrdí, že je křesťan, nežije však v souladu s Kristovým učením. Nemůžete být křesťani, aniž byste žili jako křesťané. Tu už bližšie pápež hovorí o pokrytectve kresťanov a že to myslel na Trumpa v súvislosti s emigrantami, tak potom hovorí: je pokrytectvom nazývať sa kresťanom a zároveň zaháňať uprchlíkov, utečencov, alebo niekoho usilujúce sa o pomoc, kto je hladný alebo smedný, vyhodiť niekoho v núdzi, komu je potrebné mu pomôcť.
Tu už pápež hovorí, poukazuje práve na ten krok, ktorý urobil Trump, prezident, že 4 alebo 5 štátom strednej, alebo tam proste Afrika, Ázia, nedovolil migrant proste pricestovať do Spojených štátov amerických. Trump sa odvolal na to, že z týchto sú to zvlášť štáty, ktoré sú známe proste ako také, kde sú teroristi a moslimovia. Zajímavé, že ostatné štáty, ktoré sú takisto známe terorizmu, alebo skôr aj moslimské štáty, ako napríklad Saudská Arábia a ďalšie iné, tak tie už nemajú takéto embargo, proste takýto zákaz cestovania do USA. To je jedna vec. Ďalšia vec je tá, že my tu rozlišujeme medzi utečencami, ktorí naozaj potrebujú tú pomoc, čiže týka sa zvlášť detí, žien, rodiny. A práve takýmto aj takýmto je zakázané do Spojených štátov. Čiže tu pápež František poukazuje na tieto chyby. Samozrejme, že pápež takisto odsudzuje terorizmus a taktiež poukazuje na to, aby sa mu zabránilo. Treba takýchto ľudí niekedy aj nepustiť do štátu. Ale nie, že celoplošne sa zakaže moslimom, či už sú to deti, manželky, rodiny. Takže na to poukazuje a hovorí konkrétne na Trumpa, že nie je kresťanom, ak takto sa zachováva. Potom Trump odpovedá, že pápežovi Františkovi, že by takto nemal hovoriť, že kto je a kto nie je kresťanom. No, trošku mi to pripomína ten výrok, viete, ako keď sa farizei voči Ježišovi takto proste mu povedali, že ale veď potom aj o nás takto hovoríš. Lebo Ježiš hovoril všeobecne o farizejoch a zákonníkoch, akí sú pokrytcami. A niektorí z tých farizeov sa proste ohradili, že ale potom aj nás zahrňaš medzi takýchto hriešnikov. A miesto toho, aby sa ospravedlnili, aby nachádzali riešenie s Ježišom, tak proste to tak zaobalili, že potom aj ich odsudzuje, ak všetkých hádže proste do jedného vreca. Niečo podobné som sa stretol aj s tradicionalistami, ktorí sú známi tým, že sa správajú ako pokrytci, ako takí farizeji, že nepripúšťajú nové zákony, ostávajú len pri tých tradičných zákonov a keď ich niekto nazve tradicionalistami, tak majú pocit, že sú zahrnutí medzi takýchto hriešnikov. Ale naozaj proste tradicionalizmus je heréza a zároveň aj pomenovanie hriešnikov, ktorí do tejto kategórie spadajú. Niečo podobné urobil aj pápež, keď nazval vlastne Trumpa ako nekresťana. Trump je svojím spôsobom niečo podobné ako Herodes, ale nie ten, ktorý zabil malé deti, ale jeho syn, nástupca, ktorý mal rád kázne Jana Krstiteľa. Čiže uznával ho, on sám, Herodes, sa považoval za veriaceho Žida. Ale, ako vieme, nakoniec Jana Krstiteľa dal sťať. Na žiadosť svojej tej ženy, s ktorou žil.
Čiže tu vidíme ľudí, osoby, ktoré vyznávajú, neboja sa priznať ku svojej viere, ale v určitých momentoch dojde k takému skratu, kedy proste sú schopní človeka aj zabiť a pritom môže ísť o veľkého proroka, o čo napokon pápež František je najvyšším prorokom, takže na toto by sme mali nejak takto trošku objektívnejšie sa pozerať. Prejdem k ďalšej správe. Pápež podnikateľom z Focolare odkázal, že ekonomika spoločenstva prekonáva skartovanie ľudí. Totižto Focolare sú známi tým, že majú vo svete rôzne spoločenstva, komunity, dokonca malé mestečka, továrne, úrady, to už som spomenul, ale kto nevie, tak ide o to, že kresťania žijú takto svojpomocne. Je to niečo podobné ako kresťania v 1. storočí, ktorí mali všetko spoločné, ale toto je v takom širšom meritku, preto by som odporúčal aj vám, aby ste sa nejak tak viac zaujímali o toto spoločenstvo, pretože práve dnešná doba je taká sekulárna v tom zmysle, alebo taká že individuálna. Hej, že chodíme do kostola, sem tam sa stretávame, modlíme a tak, ale chýba ten rozmer, ten spoločenský, kde by ľudia dokázali spoločne si pomôcť aj po materiálnej stránke. Viete, kresťan, ktorý nemá zamestnanie, nedokáže sám vyžiť a už vôbec nie pomôcť druhým, má to veľmi ťažké a práve preto to evanjelium a zároveň aj tie skutky apoštolov by sa mali preniesť do nášho života. Spoločne sa stretávať, zdieľať život, nielen po tej intelektuálnej, teologickej stránke, ale aj po tej materiálnej. Takže môžete si prečítať potom v tom článku. Ten názov je veľmi výstižný, že ekonomika spoločenstva prekoná skartovanie ľudí. Skartovanie ľudí v tom zmysle, že by boli vyhodení zo spoločnosti, ako to už zvykne, že sa stávajú bezdomovcami, alebo dokonca ich uväznia kvôli majetku, že nemohli splácať svoje dlhy. Zvlášť je toto veľmi také, na toto by ste mali nejak tak sa zamerať aj v modlitbách. Mnohé sebevraždy vznikajú práve kvôli tomu, že ľudia sú exekuovaní a nevedia splácať tieto dlhy, majú blokované účty a preto potom nedokážu zaplatiť účty svojej rodine a riešia to potom takouto samovraždou. Práve pápež týmto slovom ako keby povedal, že ak tvoríte spoločenstva aj po materiálnej stránke, zároveň napomáhate k tomu, aby sa nestalo, že ľudia potom páchajú samovraždy. Ďalej prejdem takej poslednej správy z uplynulého týždňa, kedy pápež podporil hnutie za život. Hnutie za život, ako viete, častokrát bojujú za práva nenarodených detí, ale aj za deti, aby mali rodinu, mamu a otca. Aby to nebolo len nejedná sa len o deti, ktoré aby sa narodili, ale aby aj mali takú kompletnú rodinu a naopak, aby neboli adoptované do rodín homosexuálnych párov. Tu vidíme, niektorí ľudia nejak tak poukazujú na to, že prečo pápež nepodporil, to bolo v Ríme, bolo stretnutie proti homosexuálom. A tu, keď je za život, tak podporil.
Áno, pápež je väčšinou známy tým, že on skôr podporuje akcie za niečo dobré, ako proti niečomu zlému. Týmto pápež je známy, aby tak predišiel nejakým konfliktom. To je jeden dôvod, hej. To však neznamená, že by pápež nepodporil nejaké akcie, ktoré by boli proti niečomu zlému, hej. To len tak, aby človek sa zamyslel aj nad tým, že prečo pápež podporuje hlavne aktivity za život, za niečo dobré. Čiže toľko z uplynulých správ. Ako som spomínal, v minulom týždni sa niesla téma v duchu Maltézskeho rádu, ale o tom budem viac rozprávať neskôr. Najprv prejdem k tomu, že aké akcie, a zvlášť v televízii, sa tento týždeň udejú. Už konkrétne dnes, 6.2. pondelok, 20:30, si môžete pozrieť na TV Lux, kde zaujímavá téma, ktorá sa týka 11. februára, sviatok, presnejšie povedané Svetový deň chorých. Budú rozprávať na tému, ktorá sa týka tohto dňa, takže môžete tam vidieť zaujímavé podnety, ako vlastne sa pripraviť na tento veľký deň. Potom v stredu môžete pozrieť na TV Lux o 9:50, kde je generálna audiencia, priamy prenos zo stretnutia pápeža s putníkmi. Všimnite si, že v stredy stále sú tieto generálne audiencie, aspoň po väčšinou, a na TV Lux zvlášť dávajú taký ten priamy prenos, takže toto je zaujímavé, môžete tam vidieť známe tváre aj zo Slovenska niekedy. A potom v sobotu na TV Lux budú dávať film Lourdes. Prvá časť, možno že aj druhá, ale je to o zjavení Panny Márie. Ako vieme, je sviatok Panny Márie Lourdeskej a zároveň Svetový deň chorých. Vieme, že tam konajú sa zázraky uzdravenia v Lourdoch práve kvôli tej posvetenej vode. Kto bol tam, alebo ešte nebol, môže si túto svetenú vodu stavať, zobrať a práve tým chorým ľuďom aj podať, či už sa napijú, alebo potrú, tou vodou. Je to veľmi dôležité a k tomu by som chcel pripomenúť, že na Slovensku existujú viacero miesta, kde takisto môžete si načerpať z tejto posvetenej vody, ktorú posvetila Panna Mária. Či už v Litmanovej, v Turzovke, v Dechticiach a myslím, že ešte Mariánka. To len tak v krátkosti. A potom takisto vo farnostiach môžete sa stretnúť s takou akciou, kedy farár môže poskytnúť pomazanie chorých. Je to sviatosť, tak ako poznáte sviatosť krstu, birmovky, kňazstva a ďalšie. Viete, niekedy ľudia si to tak milia, že to je sviatosť taká ojedinelá, ktorá patrí len chorým, ktorí už zomierajú. Ale nie je to tak. Táto sviatosť je tak silná, že môže uzdraviť ktorékoľvek chorého človeka. Môže to byť chorý človek, ktorý má rakovinu v počiatočnom štádiu, môže byť chorý na nejakú alergiu, na
alebo také tie choroby, ktoré nie sú smrteľné, ale sú vážne, pretože človek má z nich bolesti, je to nepríjemné. A takže ja by som odporúčal, aby ste oslovili svojich farárov a prijali túto sviatosť, aj keď máte takéto choroby, alebo poznáte niekoho, kto je takto chorý. Môže ho to priviesť napríklad bližšie ku sviatostiam aj ostatným, k svätému príjmaniu, spovedi a častejšiemu pristupovaní k sviatostiam. Takže takto pozývam vás všetkých. V nedeľu bude na TV Noé poludňajšia modlitba Anjel Pána s pápežom Františkom, takže to si tam môžete pozrieť. No a ako som už spomínal, modliť sa za zasvetené osoby. To je taký špecifický úmysel pápeža Františka. Takisto vo februári je úmysel za všetkých, ktorí podstupujú skúšky, najmä za chudobných, utečencov, odsúdených na okraj spoločnosti, aby v našich spoločenstvách našli prijatie a útechu. Potom je tam na rok 2017, všetky tie úmysly si môžete pozrieť. Mladým odporúčam stránku, ktorá sa týka témy celosvetového stretnutia pápeža Františka s mládežou. Takže tam si to môžete pozrieť. A samozrejme odkazy rôznych aj zahraničných strán, kde sa môžete viac dopočuť o tom, čo pápež koná pre nás a vo svete. Takže teraz prejdeme k tej téme Maltézskeho rádu. Totižto v médiách aj kresťanských sa šíri dosť také správy založené na domnienkach. A to, že vraj údajne pápež František odvolal predstaveného rádu, tzv. Festinga. Ako vieme, v médiách je známe, že Festing sám odstúpil. To však neznamená, že by to nebolo na podnet pápeža Františka. Ale taktiež nevieme dôvod, pretože sám Festing sa nevyjadril, ani pápež František sa nevyjadril, z akého dôvodu Festing odstúpil. Ale vieme, že Festing, keď bol ešte hlavným predstaveným rádu, odvolal, presne povedané, Boselagera. To je dosť ťažké, ale proste tohto Alberta zo svojho vlastne odvolal z rádu bez súhlasu pápeža. Tu šíri sa dezinformácia, že vraj Maltézsky rád je svojprávny, čiže pápež do toho nemusí alebo nemá zasahovať, čo je veľká chyba. Pretože Maltézsky rád je pápežského práva. To znamená, že pápež je najvyšší predstavený, aj keď Festing alebo samotný rád mal a má najvyššieho predstaveného niekoho iného. Ale to je tak, ako so všetkými reholami pápežského práva. Najvyšší predstavený je člen rádu, ale či sú to dominikáni, františkáni, jezuiti a tak ďalej. Ale všetky tieto rády vlastne najvyššieho predstaveného majú pápeža. A ak on povie, že tento rád ruší, tak ako to bolo s jezuitmi v istom čase, tak jednoducho ich zruší a darmo najvyšší predstavený tohto rádu proste namieta proti tomu. Jednoducho pápež je najvyšší predstavený a on má toto právo aj povinnosť. V tomto prípade došlo k pochybeniu u Festinga, že odvolal z rádu Alberta bez súhlasu pápeža.
Albrecht sa odvolal k pápežovi a pápež navrátil naspäť Albrechta do Maltézskeho radu a potom následne Festing odstúpil ako z najvyššieho postu Maltézskeho radu. Ďalšia taká dezinformácia sa šíri v tom, že údajne Albrecht šíril antikoncepciu prostredníctvom tohto rádu. Lenže neskôr sme sa dozvedeli, že skutočne to bolo tak, že nie on ani organizácia Maltézskeho rádu šírila tieto antikoncepčné prostriedky, ale organizácia, ktorá spolupracovala s Maltézským rádom. Čiže už to je jedna taká dezinformácia, ktorá sa šíri aj v kresťanských médiách a preto vrhá zlitie na pápeža Františka aj na tohto Alberta. Ďalšia taká dôležitá záležitosť, že Albrecht, keď sa dozvedel o tejto organizácie, že šíri tieto antikoncepčné prostriedky, tak v tom momente zrušil s touto organizáciou styky. Lenže to už bolo, tak povediac, neskoro, pretože Festing odvolal Alberta z tohto rádu. Čiže keď si dáte do súvisu tieto informácie, môžete vidieť, že to nie je také jednoznačné, že by pápež urobil chybu, alebo Albrecht, že by on osobne šíril tieto antikoncepčné prostriedky. Keď si to dáte takto do súvisu, nemôžeme teraz jednoznačne povedať, že pápež odvolal Festinga, lebo ako keby Festing nechcel mať v rade takého človeka, ktorý šíri antikoncepciu. Tu skôr by som povedal, že Festing urobil chybu, ak odvolal z rádu člena bez súhlasu pápeža. A to nie je ojedinelá záležitosť. To sa deje aj v iných rádoch, kde bez súhlasu pápeža sa konajú takéto odvolania a je to aj chybou. Taktiež sa stáva, že vatikánske kongregácie odsúdia niekoho, že vyhlásia ho za heretika, alebo odsúdia nejaké zjavenia bez súhlasu pápeža. A potom až neskôr sa riešia tieto záležitosti a dlhé roky sa stáva, že osoby v povesti svetosti sú odsúdené vatikánskou kongregáciou a pápež o tom buď nevie, alebo aj vie, ale ešte sa k tomu nevyjadril a ľudia vo svete majú dojem, že keď kongregácia odsúdila túto osobu alebo proroka, vizionára, zjavenie, takže tým pádom ako keby celý Vatikán, aj pápež súhlasil s týmto vyhlásením. Ale to je veľká chyba. Napríklad Sveta, už vyhlásená za svetu, McKillop z Austrálie, bola zakladateľka istého takého rádu, ktorá predtým ešte to bolo len také spoločenstvo na počiatku a miestny biskup aj arcibiskup odsudili jej konanie, jej vôbec ako to spoločenstvo bez súhlasu pápeža. Táto osoba v povesti svetosti sa odvolala do Vatikánu k pápežovi. Po osobnom stretnutí nakoniec pápež jej dal za pravdu a miestny arcibiskup sa ospravedlnil. Neskôr, ako vieme, táto osoba bola vyhlásená za svetu. To je jedna.
Zoberte si napríklad svätú Janu z Arku. Aj keď trošku inší prípad, ale predsa súvis je v tom, že miestni biskupy, klerici nemusia sa stotožňovať s tým, ako ju vníma pápež, tú danú osobu. Alebo zjavenia, hej, spoločenstva. Čiže na toto veľmi dávajte pozor. Keď čítate vyhlásenia z Vatikánu, z miestnych diecéz, od biskupov, či ich vyjadrenia sú totožné s tým, čo učí pápež. Lebo ak nie sú, potom môžete žiť v takej nesprávnej dezinformácii, v omyle, a potom, keď to šírite aj ostatným ľuďom, sami sa stávate takými spoluúčastníkmi. Čiže toľko k tejto téme a ja vám prajem tento týždeň taký požehnaný a v jednote s pápežom, s veľkým záujmom o jeho vyjadrenia, jeho náuku a potom aj praktizovanie v spoločnosti, v ktorej žijete. Nech vám žehná Pán, ochraňuje Panna Mária s Pánom Bohom a dovidenia.